Čo idete robiť? Hrať volejbal! A s kým? S Ačkom! A tešíte sa? Áno! Tak poďte. Tu na čo ideme hrať sa, 4 užel, traja sú s loptami, jeden je bez lopty, 2 vnútra, jeden obranca, jeden útočník. Tak, no, poď. Rovo, tak. Boj. Dober mu loptu. Hore hlava. Dober mu tú loptu. Tak, to je ono, teraz si útočník vynikajúco. Sprostredne aj pre tých chlapcov aspoň naozaj si môžu s nami zahrať, tými ačkármi majú možnosť z nás nejaké vzory a verím tomu, že im to pomôže v ďalšej kariére. Tak deti sa určite potešili, ale ja som rád, že aj naši chlapci sa potešili a s radosťou prijali túto ponuku urobiť takýto tréning, pretože zmyslom tej našej práce nie je len prvý tím, ale je prepojenie s mládežou a je dať šancu detičkám, aby mali svoje vzory, aby mali nejakú víziu, aby mali nejaké sny a tým, že naši chalani sa dneska radi k tomu pripojili, tak sme za to šťastní a verím, že to bude aj ďalej pokračovať touto formou a s radosťou sme to podporili. Tréning bol fantastický, pocit je nádherný, hlavne pre chalanov. Tešenie je normálne, sa to dozvedeli v stredu, myslím, že tie 2 dni si nespali. Kto to vyhral?